Som absolventkou tohto gymnázia. Toto gymnázium ma vychovalo, vrátila som sa na jeho pôdu ako učiteľka a momentálne vediem túto školu. Je to pre mňa veľká dôvera, česť a výzva. Gymnázium na Golianovej ulici 68 v Nitre oslavuje v týchto dňoch 90. výročie svojho vzniku. Treba povedať, že táto štátna škola naväzuje na tradície štátneho gymnázia, ktoré bolo založené po rozpade Uhorska a vzniku Československej republiky vládou Československej republiky v roku 1919 a tam sú teda naše korene. Počas tohto obdobia sa menil názov školy, veľakrát charakter školy. Škola sa postupne vyvíjala tak, ako sa vyvíjala spoločnosť a ako sa menili podmienky pre školstvo a ako sa menila legislatíva. Najväčší rozmach tejto školy nastal, čo sa týka vyučovania a možnosti štúdia a kvality po roku 89, ale zároveň toto obdobie pre našu školu bolo poznačené veľkými problémami, pretože sme stratili budovu v reštitúciách a hľadalo sa nové umiestnenie školy. Skutočne som veľmi pyšná, že táto škola sa dokázala na novom mieste po pridelení budovy, ktorú sama a svojím úsilím stavala, pod novým názvom a na novom mieste na sídlisku Klokočina opätovne zaradiť medzi úspešné školy a dnes opätovne súťažíme s ostatnými gymnáziami a strednými školami a usilujeme sa plniť ten cieľ, ktorý určuje aj náš školský vzdelávací program výchovou vzdelaním k úspechu. Veľký dôraz okrem vedomostí a príprave na ten osobný, profesionálny život a na štúdium na vysokej škole kladieme práve na výchovu a na rozvoj talentu a schopností detí. Žijeme skutočne a snažíme sa žiť na tradíciách, na prepojenosti generácií, veď našli sme teraz rodiny, ktoré sú späté s touto školou až do 4. generácie. Dnešné oslavy vlastne opätovne ukazujú predovšetkým schopnosti našich študentov. Poňali sme to tak, že naväzujeme na tradície benefičných koncertov, kde deti prezentujú svoje športové, ale aj umelecké sklony. A vlastne takýmto spôsobom pestujeme hrdosť na svoju školu a predovšetkým na svoje mesto, na svoju rodinu, tam, kde deti vyrástajú a kde majú korene. Verím, že tieto oslavy opätovne zviditeľnia našu školu a že pripomenú kompetentným nadriadenému orgánu, zriaďovateľovi, Nitrianskému samosprávnemu kraju, ale aj mestu Nitra tú skutočnosť, že táto škola opätovne, tak ako po mnohé roky, očakáva pomoc v tom, že by sme konečne boli radi, keby sme mali vlastnú budovu. Usilujeme sa o toto už niekoľko rokov a veríme, že ten nové obdobie, ktoré teraz prichádza, bude v tomto smere pre nás žičlivé a že tento sen Nitranov, keď už nie postaviť novú budovu gymnázia, sa naplní aspoň v tom, že získame vlastnú strechu nad svojou hlavou, lebo tak to má byť. Ďakujem.